Pred 15, možno 20 rokmi by nám nikto ani túto šancu nedal, že by sme mohli za nejakú transplantáciu. To je dosť pozitívne na tom, že za 20 rokov sa niekde niečo sa zmenilo. A čo je smutné, ne u nás. To je utrpenie pre tých rodičov byť s deťmi na kramároch. Naša malá sa narodila pred 2,5 rokmi skoro. Len potom na štvrtý deň nám bolo povedané, že mala zvýšenú jednu hodnotu v krvi, v ktorej sme ani šajnu nemali, o čo sa jedná. Donesete ju domov, ukážete ju a... Neukážete. Malo operovali na 9. deň. Tá prvá operácia, nazviem to tak, že vyšla. Záver bol taký, že transplantovať pečeň treba v každom prípade. A tá realita bola, že sa máme tešiť z každej jednej hodiny, ktorú malú máme pri sebe. Žiť v tej nemocničnej izbe mesiac, hneď keď sa narodila. Spoločný záchod, spoločné sprchy, to... To bolo hrozné. Nešli ste von z izby preto, aby ste nechytili nejaký infekt. Na izbe ste boli zavretí medzi štyrmi stenami. Tu je najväčší problém, že u nás robia transplantáciu dospelým ľuďom. A keď nám povedali, že môžeme ísť do Nemecka, tak to bol taký dosť ďalší šok, že teda musíme ísť niekde pred z republiky na to, aby sme zachránili malý život. O tretie sme boli v Nemecku a ráno o 7:30 operovali. Ešte sa učíš. Krásne. Krásne, láska. Týždeň po operácii nám skolabovala. Nám celá zmodrala. Tak ju museli oživovať. Ale aj to sme rozchodili. Vlastne teraz je tu a sme radi, že ju máme. To prostredie, kde sme strávili ten čas a kde sme boli, tak vás nabíjalo pozitívnou energiou. Ako oveľa lepšie sa to vnímalo, to všetko, čo sa okolo nás dialo, pretože ste mali voľnosť, mohli ste s tou malou chodiť von. Ubytovali z nás v dome a v tomto dome má každá rodina svoju izbu. Kto to je? Tá psychika toho rodiča, toho dieťaťa, že má možnosti, ktoré tu nie sú, to je možno 50-60% úspechu. Je to neporovnateľné s tým, čo človek, keď sa vráti zo zahraničia a dojde sem, že teda, že na nejaké vyšetrenie alebo na odbery, to sa nedá jednoducho porovnať, to je... Vlastne vy zaspávate stále okno a ste jak rybička v akváriu. Chodilko, pôjdeme spínkať domov. Dopredu, dozadu. Poď. My máme naozaj profesionálnych doktorov. To klobúk dole pred našimi doktormi. Pretože ja poviem príhodu z Nemecka, keď malú vyšetrovali a sme im donesli papiere, že malé robili u nás doma operáciu a sprechodnili jej žlčovod, tak v Nemecku povedali, že keby nemala jazvu, oni tomu jednoducho neuveria, že jej niekto niečo robil. Tá vikinka, jak sa preskakuje? No, šup, ešte. Tí doktori a tí primári, ktorí každý deň s tými deťmi pracujú a zachraňujú im životy, tak je obdivuhodné, že robia v tých podmienkach, ktoré majú. No a ešte ideš. A dneska si niekto povie, že mňa sa to netýka, ale... Ešte neviem. Ja hovorím jednu vec, že čo keď náhodou.